láskou? Kto si ťa stráži železnou rukou? Si človek plný predsudkov, pletieš si zmysel pre poriadok s láskou. Možno máš 30, ale v skutočnosti máš asi 150 rokov. Dotiahneš to ďaleko, v žilách ti prúdi krv našich predkov. A sloboda je to, čo ťa najviac irituje. A sloboda je to, čo ťa uráža a rozčuluje. A sloboda je to, čomu tvoja duša nerozumie. Je ako žena, čo ťa nemiluje. A niekto sa tu smeje, niekto sa smeje a ty nevieš na čo. Za urážku na cti budú padať tresty ako rany bičom. Si iba služobníkom iných väčších pánov na veky amen. A strach je to, čo leží v tvojej duši. Áno, strach večný jak kamen.